Jo, takže čaute ľudia, vás vítam v tomto tu dnešnom videu a dneska sa ideme voziť na tomto tu zasa e-bajku, takže ja si dám dole baterku a ideme sa voziť. Ešte tam pre istotu druhý skúter, keby náhodou, a poďme na to. Dobre ľudia, takže ideme zasa. Ideme po kamaráta, dneska ideme ja iba s kamarátom, ostatní nejdu. Jeden mu sa nechce a druhý má návštevu. Takže tak. A samozrejme, ešte si nepovedal do videa, prosím dajte like, odber a zvonček. Hej, čo sa už to pribíja? Čo ti je? No, takže ideme po ňo teraz. Budem asi musieť tu vymeniť jednu baterku, bo jak vidím, bo robí také nepajky, že mi vyťahuje jednu baterku, čo ja nemám rád. A to nie je dobre a neviem, kde je môj kamarát. Takže idem za ním. No a zatiaľ môžete sledovať jazdu. Dobre ľudia, ideme na lúku. Takú jednu. Už išiel so mnou kamarát, ja idem druhou cestou. Kvôli tomu, lebo neviem prečo, nechce sa vystavať. A čo mi tu bučí? Aj to je toto. No, on ide tam mať, ja ho mám počkať. A ľudia, hoďte odober, je to aj na TikToku, všade, takže prosím, bol by som rád. No a my pokračujeme, už mám 18 odoberateľov, vám ďakujem za to. Takže extrémne vám za to ďakujem, že ste mi dali odber a zvonček. No a my pokračujeme v ceste. Takže ja ho počkám asi aj na lúke. A ideme. Dobre ľudia, ho tu čakám, takže sa vám ozvem za chvíľku. Dobre ľudia, takže ideme. No a pokračujeme v ceste. Dobre ľudia, takže pokračujem na celej ceste na tú lúku a ideme. Dáme šport, nejdeme pomaly, ale to zbytočne potom baterku budeme prestať, takže to sa neoplatí. Akože pôjdete rýchlejšie, ale znova takto. Takže kebyže ja mám štvorkolku, to nešetrím, letím na plný plyn. Bo ja mám benzínu dosť. Ideme, kamarát musí dať čo urobiť. Takže zdieľajte to ten kanál kamarátom, hej, a ostatným.
aby mi dali prosím odber, je to zadarmo. No a pokračujem v ceste. No a mláky, takto je v Riti. Ale aj tak povedám, keď prejdem. Idem to. Toto je mega. Pozrite, aké tu džury. Obrovitánske. Normálne tu sa nedá jazdiť. Dobre, a čakám kamaráta. Dobre ľudia, takže pokračujeme v našej ceste. Ja čakám kamaráta. No už ide. Aj. Prestávku a kamarát ide po tých vlákach. Pozrite tam na ňo, na frajera ľudia. Do Riti. A tam u mňa sa toto nekoná, hej. Kúkajte tam na frajera, vidíte? Frajer, nie ľudia. Ja idem radšej po normálnej cestičke, lebo tu sa už bojím. Ja som tu minule dostal defekt, ešte ak som nenahrával na YouTube kanál. Bro! To musí byť na kamere. Pozrite tam. Kúkajte na ňo, vidíte? Tak sa flexí. No co Rastiku? Ja viem. Bro, chudák pitbike. Si stopol kameru? Hej, musím, bo... Dobre ľudia, takže pokračujeme v našej ceste. Kamarát už konečne opravil pitbike. Takže už môžeme ísť a ideme do bunkra teraz. On išiel po mlákach, to bude a už mu proste začal zdechinať. Chápem, po tej vode. Ja už nejdem. To bol môj posledný na lúke ísť tak po vode. To sa nedá na skutri ľudia, to je dačo úplne iné. Skutera voda. Shit. Chlapec si to rozdáva ľudia na tej motorke, jak neviem čo. No. A ideme. Kde on je? Chlapec, kde je? On sa odparil. Ten chlapec. Kde je? Ja tak, kde ho stretnem. Možno. No ja som zvedavý, kde je. Či on už išiel? Tam dole je! Už existuje ľudia. Konečne. No a pozrite, aká tu cesta pekná. Vôbec nie je rozbité ľudia. To sú slovenské cesty. Hoci to je pole, ale to sú aj tak slovenské cesty. Chlapec už ho počujem. Tu je. Tu jest. No.
dúfam, že tady prejdem. Bo to by nebolo dobré, keby som neprešiel akože. Potrebujem ísť tady. Tak. A som tu. No. A máme aj kamaráta. Konečne. A už sme z tej lúky vyšli. Asi pol hodinu sme tam, hodinu boli. Dokedy sme stále vyšli, lebo boli sme na prestávke. Potom tak a tak. A potom sme došli až tu. Hej, a jak kamarát povedal, teraz ideme do dediny našej a ideme do nášho bunkra, kde sme včera opekali. Tak. Kamaráda, čo tam študuje už. Dobre ľudia, pokračujeme v ceste, kamarátovi spadla kamera. A tak som ho čakal. Ja som taký debil, čo by ho nečakal. Takže pokračujeme v ceste. A môžete sledovať jazdu, či niečo zaujímavé neuvidíte. A možno aj ja by som to mal vidieť, ale to je dačo iné. Proste. No a ideme. Keď chcete takýto skúter, tak ho predávame. Veľa takých skúterov predávame. No akože nie tých istých, ale proste máme veľa na výber. Keby ste chceli, tak môžete. Máme dve firmy. Máme Bojkun Trax a Bojkun. A tam predávame. Takže mi napíšte do komentára, keby ste dačo také chceli, tak mi napíšte do komentára. Ja sa s vami viem dať číslo a toto je ostatné. A môžeme to dať dokopy a vy môžete kúpiť. Takže ďakujem. A my dáme šport pekný. Čo? Nič, ja idem tlačiť. Však, dobre, to ťa poď. Dobre ľudia, ideme. Dáme si šporťák. Letíme. Trošku fúka do mikrofoníka, takže prosím, no hate. Tak. Nechali sme tam klobásky, čo sme včera opekali, nedal som zábery. Sorry. A ani môj kamarát nedal, takže zábery nie sú, ale sú tam klobásy. Sme ich zabudli aj nožík. Takže ideme po to, okrem tých klobás. A ja letím.
dobijem. Dobre ľudia, takže máme tu koniec. Dúfam, že sa vám video páčilo. Zanechajte like, odber a zvonček. A hlavne zvonček, že by ste vedeli, kedy vychádza video a aj odber. No a ja sa s vami lúčim a čau.